Mám jednu takú krásnu, obrovskú knihu, ktorú sme sa rozhodli úplne neplánovane dať do dnešnej dražby. Je to Veľký slovník cudzích slov. A prečo sme sa rozhodli? Veľmi jednoduchý dôvod bol na to ten, že stal sa taký malý škriatok, ktorý sa nám vzúdil do našich pozvánok a mali sme jednu pravopisnú chybu. A teda som sa rozhodol vás všetkých nechať podpísať do tejto knihy, na tú prvú stranu dať venovanie pani Gašparovičovej a dúfam, že sa nám tá kniha podarí za čo najvyšší odnos vydražiť. Tak prosím, môžeme začať. Ďakujem pekne, skôr než začnem niekomu slovník cudzích slov. Nie. Takže toto je unikát. 10 000, 10 500, 10 500, 11, 11 500, 11 500, 12, 12 raz. Necháme to na 13, 13 500, 13 500, 14, 14 500, 14 500, 15 000, 15 000 po prvý raz, 17 000 korun po prvý raz, 17 000 korun, 17 500, 17 500, 18 000, 18 000 po prvý raz, 18 000 korun po druhý raz, 18 000 korun, ticho v sále, 18 500, 18 500, 19 500, pomalé, 20 000, 20 000 korun po prvý raz. Vážená, vydražené. Nadácie budú dostávať milióny aj v tomto prostredí, v ktorom donedávna nezamestnanosť stúpala k 20%. Ďakujem veľmi Petrovi za dražbu, ďakujem teda Petrovi Konkelovi, ktorý sa hostil toho odmoderovania takto krásneho slovníka. Dobrý večer. Ja poprosím prvú dámu Slovenskej republiky, pani Silviu Gašparovičovú, aby prišla sem k nám na pódium. Ja ešte predtým, ako sem príde,